Дай, давай ту шапку! Priatelia, Magduška je hrdá mamička 11-ročného syna. Baba je navytunovaná. Že nejebe mi tunikára, tak sa zamuzárať, lebo nechcem sať si v rici špárať. Spálené guli, basy, hlupa, tumi, pápa, čumi, umi, umi, celý rok si tumi. Číslom dva, wow, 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 Zuzka Hazuchová. Každá sestra, každý brat sa dneska dojde s nami na party rozjebať. K-O-N-T-R-A-F-A-K. Na toto ste čakali? Každá sestra, každý brat sa dneska dojde s nami na party rozjebať. Dostan kára, dojdi na kára, party zarabana. Keď dobiješ termín za... Priatelia, číslo 2, Zuzka Hazuchová. Stačíš pukáť, tá tvoja kopa prichu sa ti rozpadne v rukách. Prasknutý ventil, veľda pentli. Usmiatá. Dobrej nálade. Číslo 3, Dáša, mama, Čarkaziová. Ja sa bavím, mám ďalšie otázky. Každá sestra, každý brat sa dneska dojde s nami na party rozjebať. K-O-N-T-R-A-F-A-K. Tuninka rád. Každá sestra, každý brat sa dneska dojde s nami na party rozjebať. Číslom 4 tajomne zahalená zatiaľ prichádza Nikola Krančoková. No a s číslom 5 prichádza Lenka Hindická. Lenka Hindická. S číslom 6, tentokrát bez paličky, prichádza Lucka Hadvigová. Bez paličky, ale v sexy plavka. Číslo 6, Lucka Hadvigová. S číslom 7 prichádza Monika Hagárová. Číslo 7 a Monika Hagárová.
single, tak to je chyba. Mala si povedať, že si mohla si mať viac hlasov. S číslom 8 prichádza Sabina Pleváková. Sledujte ten tajomný pohľad. Každá sestra, každý brat sa dneska ľudí s nami na pani rozopad. Kultra, fakt je dneska dome. Tak potešiť si sem, tak bume, bume. Egoli kuzanis na mikrofóne. Každoročne schovne v tejto tuning zóne. Daje ruky hore, more. Sabinka je sexy. A Sabinka má aj flautu. Číslom 9 prichádza Iveta Mihoková. Tu mi chrát, tak sa za mnou zarád, lebo nechcem sať si v reci šparát. Spálené guly, basy, hudba, tumy, veze sa po meste môj, každý čumí. Gumi, gumi, celý rok si tunil, nezabudni, aby si ten svet sa kumil. Vítam ťa vo svete autičkárov, nadržaných károv, taxikárov. Za gumu tu predo mnou s tvojou károv. Nezabudnite, tí, čo máte iPhone, hlasujte za tú naj. Presne tak! Každý brat sa dneska dojde s nami na party rozjebať. Ivetka Mihoková s číslom 10. Takisto veľmi odvážne bez šatky prichádza Dominika Borbeliová. To sa tu nemôže piť, ale ja vím, že máš chlapé na predál. Či šupák, nestačí špúka, tá tvoja kopa pechu sa si rozpadne v rukách. Prasknutý ventil, veľda pentry, Fabia M3 za sentimenty. Korovane káry, vytunované krásy. Číslo 10, Dominika Borbeliová. A váš potlesk. Každý brat sa dneska dojde s nami na party rozjebať.